To si nosia. Dostáva každý výstroj. Na majstrovskom futbalovom zápase 3. liga Doraz U19 skupina Sever. Vítame fanúšikov, funkcionárov a hráčov, hostí. Tréner hostí pripravil túto zostavu. V bráne 1 Ferdinand Húner, 2 Patrik Biel, 16 Tomáš Cinko, 3 Miroslav Huba, 4 Marek Bajčík, 6 Vladimír Matko, 11 Milan Holub, 7 Ján Mihalič, 13 Michal Kubiňan, 17 Peter Noga, 10 Peter Šimún, ako náhradník Tomáš Kosačík. Domáci tréner Peter Kmet postavil túto zostavu. 1 Martin Urbán, 2 Radovan Kmet, 19 Roman Sokol, 99 kapitánov Patrik Gropa, 32 Martin Čvárny, 4 Marek Urán, 11 Miroslav Bajer, 13 Richard Rúcha, 14 Šimon Koleň, 20 Erik Janovec, 23 Adrián Aleksa. Náhradníci 7 Juraj Kubovčík, 18 Adrián Pideš, 8 Marko Kučera, 9 Šimon Zemančík, 6 Peter Gučka, 22 Juraj Hrabuča, 16 Matúš Gajdor. Ako je už zvykom pri dorastenských zápasoch, máme aj dneska sponzora tohto zápasu, ktorým je dnes Jožko Likavec, mladší. A dovolte mi, aby som aj spomenul sponzorov zápasov na superových liškách, kde boli sponzori Mário Dropa, Štefan Dropa a Fideš Stanislav. Ďakujeme týmto ľuďom, ktorí podporujú mladíčky futbalu Zdrovej a dúfame, že dneska sa aj chlapci odďačia dobrým futbalovým hľadiskom. Ja keď raz rozhodca povedal, že pozdravte sa, ja som zakýval do neho. Hej? A Fuko tu není? Jo. To čo vám dlhá? Čo? Diana, nemusíš. No? Idú teraz obe moje sesternice. Jedna je druhá Diana. Čau. Prečo Ivo nehrá? Zemančík? No, na lavičke je.
A to moc. To je tá 23. Aďo Alexa. Jo. Fuk a znamenať. Sa dočkal. Konečne. Každý z hráčov! Šimo, 23, Šimo, 23! Šimo, siahni jeden, Už sa si tu posunú trošku. Dobre. Macko, poďte bez súvisť. Všetci oznámené. To sú tie isté. Ty čo máš s kolenom? Á, ešte pod ten meniskus. No ja neviem o tom. Prvý raz Tak ti sa to ti to stalo vidím. vlastne, Diana. Ja to máš nikdy nedávno hore. Taká je. Tak strašná myslela. Chodíme do Pekné, je? Skočil. Mám také rúžovkaste, taká stará rúžová sa mi hodí ku tomuto fanku. Choď ty na to. Máme také kvetiny, tak som si kvetiny dovolila. Ne, dá sa sa obývajú. Lukáško mi dal. No nechytí tu loptu, ale to ide o mňa. Myslím, že nedělá. Ale by se být. Já to je trochu škoda. Víš, jak jdeme řešit všechno? Musíte mít také čepkované a potěl polážu rukáž, kdyby si nevyhnězněno samé. A těch kolem taky šla. Ty kokos. Dobre hádže. V Lebniciach tak hodil, že hodil viac do výšky ako do diaľky. A čo je? Hádže tak jako já, Dáli. Kto? Hádže. Hádže najlepší. Ako Diana, stavila sa tam aj krším do brány. Ja Diana dala spôl do 16. Aj to je len tak vyšlo. Však Dianka. Ale Riani toho odstrelila. Vystrel!
Paťo je kapitán, 99, to čo je za číslo? A to majú dresy, čo mali muži. Mako mával 99. Miško Kubiňa. Poď si to. Rukára. Neznášam to, keď držujú. Aj keď chytám, to nemohne, keď držujú. 23 ide hore, dobrý hlavička. Šmení káda netreba. Tam sa nenarobíš. No veď, ale mám ho tam nachystaný, len budačo. Dobrá. Je, Škoda. Malo obstreliť. Joj. Ešte horšie. Aj, Mako. Vuka ste nevideli? Fúka? Hej. Ten tu není, ja neverím. No veď toto. V sobotu pri mne sedel, potom išiel pripodávať, ako inak. Máže ako tiež nebol. Ale Miška dneska hnusné vydrvalo, však Diana? Na ten asfalt. Betón. Koho? Miša. Poď, Aďo. Poď ešte. Veľmi. Už ide, či on chodí pešo, však? Kto? Fúko. Ja neviem. A Starky prišiel tiež. Zigo, desiatka. Nemôžem ja vidieť všetko. Sadni si poď. Aďo hľadá. No to šlo dole, nie? To si pomýlil s Fukom. Podľa tej šeltovky. Dal tabak tak von. My sme dali už 8 minúte gól. Si ťažko vlastne. Koľko je? 5. Do konca. 5 dač. A kto dal gólik? Šimon Dal Gajder šesť. dal hádam zo 8. 6. A Paťo Andrej. Ten tam. Marek, makaj dozadu. Celý stres, Kalhaniko. Tam bol bez hránej. Pozerám dneska to video. A oco, ty zostrihávaš tie videá? Teraz sa ti zostriháva, čo? Keď máš No, hej. A pozeral aj on? Postri? hej, keď on prišiel, že No čo šance som tam nedal, lebo to veď 10 gólov, to muži keby hrali, tak majú 10 šancí. Mám 0 gólov. Budem robiť zo strihy iba víťazných zápasov, keď prehrajú, to nebudem robiť, lebo to budem mať blbú náladu a nebude sa mi chcieť. Výborne, Aďo. Škoda. Daj mu domov! Daj mu domov! Teraz ste doma? Čo? Teraz ste doma. Drevoprace. Ja som sa z toho vyzul. Aj to ide na dve strany. Čaká, že prídem. No, tak je pravda. Pískaj. Tá bolo čisté. No, tá bola prvá.
Reálne vysoké čísla sú. Si to rozhoďte. No, ťahaj. Zastrel. Bolí ho ruka krýva. Taký 80 litrov by som nevystúpil. Hore hýbajte, vyššie hýbajte ku hráčom. Nemá komu hodiť. 100 kg má Aď o určite. 13. Tak. Teraz sa nepodarí. Obžieraj tie Zrazu nechty. zapozerala sa, jo? Som na hru pozeral kameru. Jak sa to tu poberú? No proste. Čisto, čisto. Hráli ste mne, hrám! Modrá, tá modrá či tá zelená? Modrá či zelená? Tá modrá. Zelená. Tá zelená som ani raz nepozerala. Tá modrá. Čakaj, že to sa s ním poberú. Jo, Potok. Hej. srdce hospodára teraz zabolí. Prečo? No, nevieš, aký je na svete, keď padne to do potoka. Ktoré? Tam je potok. Tá už ide. No to, že Fuko není, ten vyšiel. Niektorí rozhodci sú úplne drmotí. No, vie to. Niektorí, všetci. V dnešnej dobe. Ale inak skáču okamžite. A Šimon dáva všetko na prsia, ešte aj keď mu ide ona. Hrá, nevie, hrá! Poď. Poď, Peťko, poď. Či to je Martin, bože, Peter je starší. Ruka, hej! Ruka! Luka, som videl, ho Si to mi mohol spočiť. Máme sprej. Máme sprej. Teraz nemá tie vlasy. Aj ty si daj také. No ty by si vyzeral. Pane Bože. Ešte horšie Ty ako bol bez. včera na futbale, keď vieš, že hral som nový. Nie, pozeral som v zápise. Na internete, keď Co som... na gole? Bože, keď neviem. A kto hral? Štiavnica, pohár. To ako kopol. Kto dal gól? Nejdeš na tréning? No. Nejdeš na tréning? Zajtra? Dzuriak, alebo kto? Ja? Ja neviem. Neviem ti teraz Koľko ťa povedať. vydal? Nie. Alebo si čo? Ja neviem, kto to dal. Ob. 1-1, potom boli 11. Hej, to je nevieš, ten nevieš, kto podberá. aspoň vyhrával. Lebo čo sa mi vidí. Skáč do tých hlav! Jo. Neviem, máte takto internet v mobile, alebo dosah tu na... No, No aspoň, že sa v tej štiavnici v pohári darí, keď už nie v lige. Pozri, kde mu to zastaví tú loptu, ty náš? A s kým tu môžu hrať teraz? Či sa to ešte nevie? No budeš hrať, ale môžu hrať aj s Ružomberkom za istých okolností. Aj iní môžu hrať, ne? No, Keby prešla Trenčín do Šťavnice. kokšo, toľko ľudí, A že na Oravu? Oravské veselé? na Oravskom veselom, no tam Slovan hral a tam bolo viacej divákov na tom futbale ako obyvateľov tej obce. Keď vieš,
ja tam chodím stále, ja mám firmovnú a ťa Ozoravské veselé. No. A som tam mala tiež, ja som 2961 divákov bolo. Tam. Na Voravskom Teba berú, veselé. keď idú dať preč. No keď je voľné, tak hej, bol som s nimi v Bytči. Za Kamenom, to som bol na aute s otcom. No veď ale tam hrali len pol hodinu, lebo tí sa potom akože zranili a počet Bol hráčov s vami, nie? za Kamenom, nie, v Bytči bol Fuko, za Kamenom nebol. Opýtaj sa otca, že či má zoberať, ak bude mať voľné. A to teraz už bude mať ťažko voľné, lebo je viacej, teraz aj Marko zase začal hrávať, Juro Hrabuša. Teraz už ich je viacej. To len vtedy, že sme sa zmestili, že boli miesta voľné. A chodíte na tom červenom? Nie na červenom, taký mikrobus prenajmajú, taký lepší, taký Mercedes. To iba nás nechajú vložiť na tej dodávke. 20 miestnych, veď ale vy nechodíte do Žiliny a tak? Pozri, kde oni chodia, aj táto. Teraz idú ku Žiline do Belej v sobotu, do Rastenci. Do Bytče je hodina cesty. To by všetkých nenapchal do 9 miestneho, do červeného. By museli ísť na autách. Takú štreku. Si radšej odpustíš 5 €. 5 € Oni ho- nemáš ani na benzín tam. No veď oni majú s tým zmluvu, čo chodí, čo vozí na celú sezónu, aj mužov vozieva. Že ako nezavozí. No lebo vieš, keď hrajú žiaci aj muži v nedelu, tak on bere mužov a žiaci chodia na červeno. Alebo na bicyklo. Ani červená znova nebude fungovať. Lebo by to nestíhal, lebo vy hráte skoršie, akým by sa presunul tam a tam. No, keď to vyrovnáme, chcelo by to už góly. Poď! Vystrel, Roman, poď! Aj. Ale vieš, akú zabijú v sobotu? Au. Ale by to pálili, keby si to ešte dáko rozhodili. Karol Pitil. Šenkujú Zuzana, či neviete? Hej, Bol som ju pozrieť v práci. Kájo. Keď sa otočila. Ako sa volá? Aňu? Teraz keď k ním prídem, tak ona odíde. Ver tomu. Mám to aj skúsiť? Flintu mám. Čo poviem? Seru. Krásne. A dávaj už, no. Daj mi pusu. Mám dať jej pusu. A daj francúzáka, príde francúzák. Oné guláš z brucha vycúcají. Vystrel. Tepluje v krku, ona v krku vytruje. Vycúcnem. Marek. Už to máme pod kontrolou, to je dobré. Oni si nahrávajú, nie? Ako... Momo je 19. Čo? Momo je 19. Ale Momož nehráva za dorast. Momo je už za starých. 19 je oný, Roman Sokol, ten zo Štiavnice je tu. Neviem, či to má hosťovanie, alebo... On nie? Soky? Soky, no. Ten najprv vo vás bol, však? Hej, tam on trénoval a potom na striedačke sedel. No. Ho dával hrať na 5 minút a potom... No tu má dobre, lebo je za dorast a je najstarší teraz, 98 je on, tak si tu zahrá hodne. Ale keď ho bude potrebovať Štiavnica, tak pôjde tam na zápas, ak tak. Štiavnica teraz hrá s kým, nevieš? Dneska hrajú? Nie, dneska nie. Nedelu hrajú tiež. Kúrňa. Fero. No, dobrí sú títo Oravci. Na zem, na zem. Výborne. Vyskúšaj.
To je ono. No, konečne. A kde je zase pán Pavol, aby to prepol? Tam je, ale loptu bol. To zase nemáte to? Ako? Čo? Tabulu? Nie. Ja to prepína on. Tam má to. On to netreba snímať, hej. To má dosah 200 metrov, či koľko? Malo by byť, ale počkaj, oni hrajú koľko? 45 minút? No. Čo si chcel? Kedy majú pauzu? To je iba u nás. Miro, hrajte! Hoj to daj! Praviete jedna vec. Koľko sú... Druhá lopta, Palo sa môže otočiť. Ľudrovci sú prví teraz v tabulke. Palo sa môže otočiť a jedna späť po ďalšiu loptu. Prví sú skore, majú 30 ku 5. Keby vyhrali v Zákamenom viacej, tak aj viac. Dobre, ja ťa budem pozerať. Hej? Počkaj. Kde je Miško? A čo neprepne? Asi nevidel koho. No veď on už aj v sobotu, keď hral doraz, tak tiež asi 5 krát neprepol. Aj keď bola občerstvovacia prestávka, tak neprepol. Na svoje Mišo, hlavu hore! Hraj to ty zadaj, najvyššie! Ale že by teraz? Michal, posun si ho! Pozor! Neotočí! Chudák. Nič domov? Čo? Na loptách. Musíme si kúpiť také siete, aktívne niečo, keď je gól, pukne, nie? No, kako samo by samo. Lebo si ťažko zabránu, že keď prestrelí sa by sa oné. Á, to už sa tu toľko razy hovorí, že siete dajú toto, hento a nič. Už aj tribúna tu mala 20 rokov stáť a je z toho prd. Veď je tu a... Stačilo. Pozri. Pozrite, tu máte... Možno túto budú dajú viacej na stred. Alebo sa sťažujú delegáti, že je to z uhla, že je to sprosté, že v strede by to bolo lepšie. Keď si opretil, Ešte som to začal svietiť viacej. Hej, ja by radšej, keby to bolo na druhej strane, keby dačo ako Štiavničke postavali, že Štiavnička už má lepšie ako my, Pane Bože. Alebo v likávke. Ale Štiavnička prepadla do 3. ligy a začali všetko robiť nové natreda, bradlie, nové siete, nové lopty, Ešte aj tá bolo svetelno. Postavili onu. No, bo asi chcú zase postúpiť, no to teraz ťažko postúpia, už 3 prehrali, to už v 3. triede je nič. Ja už pôjdu a stanú dole. Už jedine môžu zaniknúť. No to zanikne to. tu 3. triedy, nie? Teraz tam sú. Prepadli. No, oni by nevypadli, lebo teraz zase veľa vypadávalo z 5. ligy a keď vypadáva z 5. ligy veľa, tak musí vypadnúť veľa aj z jednotky, aj z dvojky. Lebo z 5. ligy vypadli až 4 týmy liptovské. Keby len 2, tak nie sú až také posuny. Som to povedal. To čo? Neviem to furt. Počúvaj, my sme mali ježa po drevo a pielili sme a vytiahli sme všetko Ježka? drevo. Jež a počúvaj, takýto jež. A bol normálne si hniezdo spravil, tak to strávia, ale čerstvá ešte. Keď sme mali ježka, tak ma tu žadi bol. Hrali sme sa s Petrom, že to je terč a rybezle sme do neho hádzali. Vy tak pekne zaobchádzate so zvieratami. Tak akurát som ona čistila s ním a doniesli ježka. Tak sa vyhral. My sme do neho ďubali trieskom. S Rastom. No a potom si pobehal. A to ti také smiešné zvuky robí, ako keď dušu vyfúčiavaš z bicykla. Boli po seno a v sene mali oné ježka. Aj my sme už nosili dať do krabice na topánky. A to vieš, on bol tak schúlený a my, že taká to gulka, že to nič, a to iba vyšlo. Hej, to riadne. Ty taký kuzisko. Krásna.
To je ďalší. To je 11. Dnes veľa gólov nebude, takže budú len šance. Nevidím. Vyšiel to je 11. Naša Miro Gajer. Škoda, že aj Juro nehráva Gajer. Čo je s ním? Hrá za Volkminu. Hej? Za čo hrá? Ja viem. Si jméno nece. No bože, to je Peťka ako moja. A ešte sa naučíš vykopávať nikto nič. Keď Ja sa to to, viem, ja keď to sa, viem zakopnúť, len nie, ku mne to ide na strede, to neviem zatočiť. No viem, Jaj. vieš zakopnúť, nevykopnúť. Andrej. Dobre, Ríško, dobre. Zakopať je to bolo také jemné. Dajme ešte zahrať na futbal. Budem nosiť poštu na budúci týždeň. Mám dokumente, že má prísť veľa pošty z Číny, v Guzuze. Ale tá už bude v škole, že? AliExpress, obalí to. No? Ako inak. Na čo je to toľko? To nebude. To ešte poroznášam poštou a potom na ten ďalší týždeň už pôjdem do školy. Vieš, čo máš spraviť? Nejedíme. Vieš, čo máš spraviť? Čo akože nerozumiem. Však minula som to vysvetlila. Že keď stretneš Tomáša, tak to píš. Jaj! A vieš, že som ho pozeral, keď som bol minulý týždeň v Trnave a nebol tam? Zavolám ho. Si bol aj na futbale? Nie, ale keď tam budem, tak pôjdem. Keď tam bude hrať Ružomberok, pôjdem aj na reprezentáciu, ak sa mi ujde. Ešte tú fotku ti musím priniesť. Ktorý toto máš? Ten Starší. Mrva. Starší rastička, pôjdeš go mu do pizzerie? Nie. Ja, však to má pizzerku. Kurňa. Nájdi A ako sa to volá tá pizzeria, nevieme však? Italiana. Ale ten, čo farmu vyhral, on za tie peniaze, čo vyhral, Tomáš. tak si otvoril pizzeriu. Pizza od Tomáša. Nie, to bolo na Facebooku. Zistíme. Kurník. No, ešte že tak. Keď si pôjdeš... Prečo nehrá Ivo na takéto lopty? Ivo mi tam strašne chýba v tom útoku. Na miesto Janovca je? Či koho? Veď Janovec, no. Janovec, prečo Janovec hrá záložníka, nie? Keď... Poď, doplňte ho. Táto 16, to ti je celkom dobro. Ich už? No, hej. Vystúpte. Naša je, vystúpte. Erik, veď bež po nej. Ti to tak skočí. Oni ho poznajú, lebo Soky je odtiaľ. Z Istebného asi. Vycentruj už. Chodia, Pálko. No veď, my tam prídeme, budeme tam kopať. Že predmierčania kopali v sobotu, kade ľahšie. Predmiery majú železnicu, tak tam budú kopať naši. No, spravte siete. O robotu menej budete mať. Ale kúka, že neprišiel. Ale keby takú priehradu spravili aspoň na potoku, vieš, že by tam tie lopty zastali. Nemali ste vy také dačo za domom? Takú priehradu na tie lopty. Na malom sme to postavili, keď sme hrali futbal. My sme mali plot. Ešte ho tam aj máme. To aby nám kačky neušli. Máme tam oné na hadice. No sieť tuto už akože je, len to je nízko. Na tuto ani dáko netreba, ale tam skôr. Ale tam nemá dáko ísť, tam potok je už ďaleko.
A to keď si zoberiete, keď fajn už kopneš takomu by sa tak sa... U nás vo dvore skončí. Už sa stalo? No, Nie, v potoku iba pri nás skončili lopty. ale si pamätám, lektor raz takú zavalašil, že to šlo strašne ďaleko. Koľko sa hádam prešiel aspoň. A je tu? No, nevidno ho. Prvá pomoc v tretej lige, prvá pomoc v prvej lige, nosítka, sanitka, lekárnička a hej, a tunák voda a sprej, ten chladiaci. To je dezodorant. Áno, lebo keď ti už kradnú pazuchu, tak to si schladíš. Áno. Keď celí ľudia si to dáva, na čo pri tom stojíš? Sa mi lepšie. Keď sedím tam, mi slnko svieti. A tak to nie, lebo toto mám zohnuté, tak je nižšie. Ako ti môžeš slnko vidieť úplne inde. No ale keď pôjde nižšie. Keď bude. No, a ešte nie je nižšie. Či si sa Diana povzínala? Marek, to je taký tichý chlapec, to veľa nenahovorí. Ja som ešte nepočul podať ani slovo. To tu hrá už asi od žiakov 5 rokov. A ešte chodí na tú školu, kde som chodil ja. Výborná lopta. Dianta, keď si pozerala ten zostrih, páčila sa ti zvučka, ja som nevedel, čo to Aj tam v mám pohode dať. to bolo. Dobre, môže byť. Mohla byť. Čo tam bolo za zvučka? Poviem, vieš, čo má série? A čo bola hymna Euro 2016, majstrovstie Európy, tak to som dal bez textu a takú dlhšiu verziu. Bo naozaj som nevedel, čo to mám dať. Matúš Meravi, daj odber Míšovi. A že idem daj a že vyskytol sa nejaký problém. A veď Matúš mi už dal odber. Ale cez môj Aha, mobil. ale už tam mám asi 6 odberateľov. A na YouTube? No na kanál, lebo som kanál spravil. Lebo youtuberom alebo spevákom ide a tebe nie. Že kanál. Ty už to teraz No, že Moška Ludrová, no. čo to bolo? Lebo máte dobrý kanál však. A vy máte? No nie, aj oni majú. Paťo Ondrík, počúvaj. Polku Štiavnice nepoznám. Poď, Erik, poď. Ale mám. Čo to chceš? Lebo ide mi uderia. Takto a... Mám mi zahryzla do prsta. Čo je? Nič. Čo sa tu zobúvaš? To je pomaly. Pomaly. Len tak. Poď, Miňo. 41 kg. 40 kg pôjme do šampuánu. Donesiete mi dáku vodu? Aj čipsy. To nemusíte. Kúpim. To si kúp, to už mi je jedno, len aby som tu neúskol. To nechytíš. Chytíš, mážu. Ale. Tak ty máš tu birmonu z veselého, ja som tam už bol na hrisku. Áno, mám birmonu z veselého.
Ale Chodím tam, Bola tam celé 2 mesiace. Zhejska, tam 5 týždňov cez prázdniny. ja som tam bol, keď naši hrali ešte 5. ligu. Boli tam hrať. A neprehrali tam, čudu v svete. Chcem si pozrieť vašu stúžku. Tak chod za Zuzou. Ty si ma ešte nevidela do Stužkovej? Nie. No tak to si kúkni, A my príde si sa doma. požičiame. Aj od vás. No. Keď neviem, kde to je, musím to Papier povedať. na okáž bude na notebook. Ideš dostať, hej? Áno. Paulina, či ste mali 20 však? Z čoho? Zo stúžkovej. Nie. Dva sme mali? Nie. Paulina mala 2, jedno, že im nešlo, či čo. Prečo mali až dva? Nemali, že jedno fotky, druhé video? No tak, ale že mali 2. Či aj my sme mali dva? Ja už neviem. Ale keď sme to doma pozerali, tak to šlo. Ale mal som tam sprostý hlas. Nie, tak vieš, keby si pýtam peniaze, no tak už by všetci vrajú, že na vkladnú knižku, čo by som mala z toho nič. Vieš ako. No, kladmo. Chcela, Lepšie do budúcnosti, ale tak no. chcela som mobil, už mi skoro kúpila, ale som dostala na narodeniny, vieš. Z Reku. Netreba mi Reku. Netreba. Proste sa na tom zasvíkaj. A tá Katka vkusila Reku. Že nechcem tento parádny mobil. Bicykel som tiež na narodeniny dostala. Tak mám všetko. A notebook to sa mi zíde aj na školu, vieš? Do školy. Ja som si tiež na Vianoce pýtal, či čo... Nie, na narodeniny som to mal. Ja som si pýtal radšej oni, lebo aby som mal na vysokú už. Ale to, lebo bicykel pojem na internát, na čo mi bude. A ideš na strednú. Do Turčianskych. Na učiteľku. Aha. Do Turčianskych chceš ísť? No, A kde tam? Na školu. tam je pedagogická, tam učiteľky do škôlky to študujú školu. Prepáč. Tam chcela ísť aj Nikola Kováčová, potom odtiaľ odišla. Viem. Na školkárku ideš byť? Áno. Pani učiteľka ma budeš volať. Ešte mi budeš dakedy vykať. Tvoje deti budem učiť. Hovoríš to, ako keby si 20 ročníkov odučila. Pani Roh. Čo, aký hroch? Kde je roh? Kde? Tu? Ja neviem, čo tu je, všetci vidíte, ale čo to je trušníko? To je iba jedna kvadra. Iba je. To nie sú tehly. A už vôbec Radšej mať jednu veľkú kvadru ako 6 malých tehličiek. Ale Šimon, Už sa obuj moja. sa musím viacej sústrediť, toto gol bol zle nahraný, kurča. Dáte to späť. Tu bol asi zle nahraný. Ale nezamieril som tak na bránu viacej. Hádam to bude Čo vidno. chceš, Míšo, na pitie? čistú vodu. To čo, sú s koním zrazila? To povedz, že ja tam potom prídem. Ale aj mňa čipsy treba. Čo? A čo tam má? Má tam také dačo ako ochutený budiš, alebo ja neviem, takú ochutenú minerálku? Myslím, že hej. Myslím, že isto nie. Tak ja neviem, kolu mi pýtaj. A ak nie kolu, tak čistú vodu. Čo? Veď majú tam ochutené v majú. No, tak dačo Ale z toho. on myslí minerálku ochutenú, že je biela, nie? No, To je svícná. Allez, gars,
Tomáš, mu to nechaj. A ty si odbehni hore. Šimon, natiahni, Šimon. Páčo, kurý, daj to lepšie. Míňo, poď! Kričali, to je v poriadku. Ale veľká bola. Peťo je! Teraz, si to, čiara! Dobrá. Ide sám. Daj sa k mu. Peťo, noga! Hore! Na bránu. Na bránu to kopni. Ostaň, noga! Vod do múru! Vlado! Dobiehaj! Bližšie k tej lopte, boha! Peťo! Čo si na 20 metrov? Skoky! Nemá význam. Skôjte na to zjať. Čakajte, sem nehám. Pozerá sa tam na to. Paťo! Dostávam, poď, dostávam. Paťo! Si nebol žiakov pozrieť? Žiakov som nebal, drevo sme pílili. A Diana, ty prečo s ním? Aha. Nie, tu išlo vo fetu. Noga bez faulu. Poďte hrať. Paťo, tam. Toky, tu to má, tak. Kapitán. Poď, super, sa! Daj hore, Peťo. Poďme na čelo. Čo, Peťo, také lopty? Teraz, ty nogaj. Ove, stane, divaj na ní. Poď, Kde to chcel dávať? Na tesno! Šimon zase. Dobre. Aký? Koleň zase z rohu, hlavou, no. No parádne. Teraz to už mám lepšie natočené. Dal repeter. Prečo vypili čas? Som ti zaplatila. Ďakujem. Však si chcel pol litra. Lebo Kika bola akurát v šenku. Svieť to slnko.
Videli ste gól tretí? Tieto Šimon Koleň a 4 čipsy pýtajú euro, no sú normálni. toto stojí euro, toto stojí 50 centov likavcov. Sú tam 4 lupienky, ako to sa volá. Dobre, ty nechceš. To si kúpim v jednote za euro a sú raz také väčšie, aj plnšie. Hugo, no ver. Ani euro nestoja. 99 centov sú. My kupujeme za 49. No, za 50 bile. Najlepšie sú z Lidla z Teska. Z Lidla mi kúpia. Radom viac kúpia ako Slovakia. Slovakia. Drahé a nič. Z Lidla vrúbkované solené radosť nevie chváliť. Dobre. Vrúbkované ja celkovo milujem. A z Lidla sú všetky dobré. A Darius, jaká pre tebou? Predo mnou? Andrej. Ok, čau. A kde už idú všetci? Vedia len polčas. Grošenku? Aktovkou. Chodí na zápasy. Kto to? Paťo. Aj chodím za aktovkou do školy. Hej. No pozor. No teraz už nebudem, A no. smie sa Asi. to? Ja neviem ti povedať, ako sú fleku. Ste zašli? Jak to je Mostartoš? 5, 6, 7, 8, 9,